Ministerka Šimkovičová má problém s tesnými slipami. Martinka sa konečne zviditeľnila. Po tesných slipoch v reklame ministerku pobúril obraz teplých mužov v slovenskom rozhlase od Andreja Dúbravského. Cvenk jeho mena v oblasti výtvarného umenia od Viedne cez Rím až po New York nás naplňa pýchou, že zdieľame jednu národnosť. A to napriek tomu, že od volieb si kladieme otázku, nakoľko sú naše hodnoty ešte kompatibilné s przniteľmi našej krajiny. Umelcov, slovenčiny, tesných slipov, teplých ľudí a brinzových halušiek. Andrej Dúbravský je kultúra. Jeho obrazy sú kultúra. Bez kultúry nemáte rezort. Bez ľudí ako Andrej ste bez práce. Kultúra nie je definovaná nevkusom jednej ženy ani keď je ministerkou. Má oveľa širšie rozmery, ako sú hranice krajiny, ktoré z vašej rakúskej dediny deň čo deň prekračujete pre požičanou limuzínou z ministerstva. Dúbravský obraz môžete zvesiť zo steny rozhlasu, môžete opľúvať jeho meno vo vašich dezinformačných glosách a podpriemerných statusoch. On už navždy zostane súčasťou kultúry. Slovenskej aj tej svetovej. Bude tomu tak ešte dlho potom, ako vás už o historicky celkom malú chvíľočku vystrieda vo funkcii niekto iný. Snáď niekto zorientovanejší v kultúre ako vy. Po vás nám urobí radosť aj bežná ovca z očovej bez ambícií ničiť umenie a maľovať samu seba. Neviditeľná Martinka sa zviditeľnila. Vyrušuje ju, že tesné slipy ničia spermie. Tento známy a vedecky dokázaný fakt je, okrem iného, spomenutý vo vianočnej reklame mobilného operátora. Táto reklama vyrušila aj našu pani ministerku. Nie zo zimného spánku, ale z rovnováhy. Reklama pobúrila aj desiatky divákov, ktorí sa sťažovali Rade pre reklamu. Tá skonštatovala, že reklama nie je v rozpore s etickým kódexom reklamnej praxe a je príkladom toho, že na prvom mieste má byť pre ľudí šťastie blízkych osôb. Ľuďom aj pani ministerke očividne uniká zmysel tejto reklamy, ktorá chce poukázať na to, čo je v živote naozaj dôležité. Našej Martinke ale asi uniká nielen zmysel tejto reklamy. Uniká jej toho oveľa viac. Kultúra na Slovensku má nepochybne oveľa viac a vážnejších problémov, ako sú tesné slipy. Napriek tomu Martinka vyrazila do boja proti tesným slipom. Zatiaľ len v reklame. Keby vyrazila do boja proti tesným slipom v reálnom živote, určite by pre Slovensko a budúcnosť tohoto národa urobila oveľa viac. Očividne má ale jasné priority svojho rezortu. Napríklad taká kontrola nezávislosti verejnoprávnych médií. Veľa sa o nej nehovorí, ale určite sa už pripravuje zákon, ktorý umožní nielen cenzúru príspevkov, ale predovšetkým obmedzí nezávislosť verejnoprávnej RTVS. Políciu už čistí a upratuje náš trojjedediný Matúš, ktorý stihol aj postrašiť sudcu, ktorý si dovolil mať iný názor ako pán minister. Preto bude očista súdneho systému asi čoskoro nasledovať. Fešáci, ktorí v rámci očistca akcie NAKA určite nemajú problém len s tesnými slipami, ale aj s výrazne obmedzeným priestorom sa už môžu baliť. Rovnako ako rôzni dobytkári, Judáši, Ezechieli, ale aj šašovia či výchrice. Sloboda volá a darebáci sa môžu tešiť. Škoda len, že ľudí, ktorí sa sťažujú na nevhodnú reklamu, nepoburuje skôr to, že od 2020, kedy prokurátor obvinil v rámci akcie očistek 11 osôb vrátane vysoko postavených policajných funkcionárov, sa toho za 3 roky veľa neudialo. Napriek tomu, že títo ľudia sú obvinení napríklad zo skutkov ako zločin založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny, korupčné trestné činy, trestný čin zneužívanie právomoci verejného činiteľa a ďalšie. Pravdepodobne týmto ľuďom viac prekážajú tesné slipy. Vznikla už aj petícia proti tejto reklame. Pokiaľ ale ľuďom bude viac záležať na tesných slipoch v reklame ako na doriešení vážnych káuz, zmizne z TV nielen táto reklama, ale zmiznú aj obvinenia ľudí v rámci akcie očistek a k slovu sa opäť dostane starý známy skutok sa nestal. Očividne nielen naša Martinka má problém s prioritami.